jedna vec ma napadla. Judy môže, nemusí odpovedať, ale chcel som ju načapať nepripravenú. Ale, no, dobre, takto. Judy, počúvaj. Však to není vyšetrovanie. O nejaký čas, Judy, prosím ťa, na Slovensku. Ja potrebujem vedieť pre mojich fans, aj tvojich fans, aj pre tých, ktorí nás sledovávali, keď som ešte natáčal, keď sa to fakt, že pozeralo. Chcem sa ťa opýtať, či ty na Slovensku môžeš prísť na akciu, ktorú ja by som zorganizoval. A okrem iného tam potrebujem, aby si prosím ťa, želám si, aby si ty ľuďom bola ochotná odkomunikovať a obstať akékoľvek citlivé otázky, položené v slušnom formáte na témy migrácia a veterné parky. Lebo my to konečne chceme vedieť, lebo vzniká pnutie a už ma to štve. Dobre, Dani, len tu ťa hneď upozorňujem, že asi sa nezhodneme na tých veterných parkoch, pretože toľko o nich rozprávaš, že si už začína mysleť, že ich chceš. Môj postoj je, že ja tie veterné parky nechcem. Dobre. Ale máš záujem, aby sme si obidvaja zohnali podklady a porovnali si argumenty? No, ja tie podklady mám. Bomba. Ja viem úplne presne, že čo chcem a prečo to nechcem. A aké máš tie argumenty, to posúdime potom, ale hovorím. Chcem zorganizovať niečo pre ľudí, lebo začína už to byť fakt také, že vraj dlhšie nekomunikuje jedno s druhým. Nie, lebo nekomunikácia neznamená, že sme to nekomunikovali. Niekedy nekomunikácia znamená, že si to ľudia nevšimli, lebo si to nemusia všimnúť, pretože my sa hoci vyjadríme, len mainstream to nedá a ľudia nemajú dostatočné množstvo času na to, aby to vyhľadávali. Tak dobre, tak veterné parky nechcem. Ani Smer. Dobre, máte mandáty, ste poslanci, europoslanci, takže ja sa len pýtam, či to nám to vieš prispovedať s tým, že si to nahráme na záznam, živý stream, niekde, neviem kde, ale proste, či je ochota to urobiť od teba. Určite áno, ak nebudeme kolidovať s termínmi. To nájdeme. Dobre, kvetinky, ja vám za seba hovorím, že ja to berem a to je všetko. A oznámim to. Pozerajte ma na Telegrame, lebo mňa to veľmi zaujíma. Pokúsim sa tam dotiahnuť aj Daniela Mačovského. Čaute.